Dobrý deň. Dobrý deň. Dnešná téma sa volá, že myslím kreatívne a ja som si tu pozvala Romana Federa, ktorý je spevákom, frontmanom našej obľúbenej kapely Funny Fellows, scenáristom, hercom, režisérom a vymyselníkom, by som povedal. Šofér. Áno, veľa vecí robí. No a je mi jasné, Roman, že teda svoju kreativitu v práci používaš zrejme veľmi často a veľmi intenzívne. To, čo by ma zaujímalo, je, že ako to máš s kreativitou v súkromnom živote? Úplne bežne, normálne, nemôžeš sa o to odstrihnúť. Najčastejšie ju využívam, keď ma zastavia policajti pri prekročení rýchlosti a vtedy nastávajú kreatívne hody. Prečo, čo a ako, hore, dole a tak ďalej. A úspech si meriam počtom znížených 10 euroviek z navrhovanej pokuty. No dobré, a teraz, ktorá je tá najzbytočnejšia vec, ktorú si kedy vymyslel, ale stále ju miluješ, máš k nej vzťah? Najzbytočnejšia vec, ktorú som kedy vymyslel a mám k nej vzťah, no nedá sa povedať, že by som niečo vymýšľal kvôli iba prospechu. Väčšinou, keď niečo robíme, vymýšľame aj v kapele alebo v divadle, tak to robievame takým spôsobom, že máme z toho radosť, aspoň pri tej tvorbe a pri tom pocite, keď sa to celé robí. Lebo tam je cieľ, cesta. Nie až tak veľký výsledok, ale vlastne to, že máš pocit tej realizácie, že uvoľníš nejakú energiu, že rozmýšľaš a v podstate ja si myslím, že to sú len také dielčie veci, ktoré sa bolo možno zbytočne nepodarilo. Ale zase tie ťa odrazia k tomu, aby si urobil niečo, čo malo význam. Hej. To tak je, že niekoľko desiatok alebo množina neúspešných a zbytočných vecí vyprodukuje možno jednu dobrú. Lebo tá skúsenosť tá ťa jednoducho doženie k tomu, naučí, posunie ťa k tomu. A povedz mi, máš nejaký svoj osobný mozgový kútik? To znamená miesto, kde sa zašieš, kde to najlepšie myslí, máš tie najlepšie nápady? Teraz by som mal povedať, že to není kút, to je športová hala. V tej hlave není nič iné. Ale neviem, mávam to samozrejme. Ja mám takúto výhodu, že možno tá hudba je taká studňa alebo taká truhla, ktorá keď sa otvorí, tak v nej sa človek môže zaboriť a nájde tam všetky tóny, ktoré si potrebuje na pohľadenie, alebo uzdravenie, alebo naopak na nabitie energie načerpať, aby mohli zase ďalej. A je to kúzelné. Ak niekto objavil hudbu, hovorím naozaj o hudbe, hranej na hudobných nástrojoch, živými muzikantami, ktorá je niekde zaznamenaná, tak je to fantastické. To je naozaj to naj. No a ja mám ešte na záver jednu, možno zákernú otázku, uvidíme. Keby si musel opísať svoju kreativitu ako druh kuchynskej metódy, to znamená fermentácia, rýchlovarná kanvica, pomalé pečenie, niečo na páre, aká by bola a prečo? Fermentácia. Lebo to je evolúcia, je to prirodzené, je to prirodzený postup, ktorý však je podriadený, by som povedal, prísnym pravidlám. Keď sa niečo nedodrží, tak to proste skysne. Už nevyjde výsledok. Všetky tie ingrediencie, všetký čas, cukornatosť, všetko ostatné musí byť naozaj v tej norme. A to je potom, samozrejme, podľa mňa aj vtedy sú aj najlepšie výsledky, lebo zoberme si len príklad víno, je fermentácia v takomto najpopulárnejšom produkte, ktorý tu poznáme. A to je, si zoberme, že napríklad tí Gréci alebo tí Gruzínci, ktorí to robia dodnes, sú trpezliví a oni otvoria tú amforu po 3 rokoch. A po 3 rokoch dajú preč tú vrchnú škrupinu a naberú takou úžasnou naberačkou to víno. A ono je číre, je dobré, je voňavé, má všetko to, čo je to úžasné. A to sa tam deje samo. Hej? V tej amfore. Len treba 3 roky čakať. Ty
Ty hovoríš, že trpezlivosť pre kreativitu. Aha, jasne. To je veľmi dôležité. Lebo všetko, čo je rýchlo zhasne. To sa aj hovorí, že zasvietila ako meteor, alebo rýchlokvasná hviezda, alebo rýchlo. A kvašáky, to sú tiež tie rýchle, a tie rýchlo zjeme hneď ráno. A zmiznú ako prvé, ale potom tie nakladané uhorčičky od babičky, alebo od toho doktora, ktoré pojedáme k tomu udenému celý rok, alebo až do mája, tak tie predsa len majú tiež trošku iný život dlhší. Ale hovorím, že ja som po všetkých skúsenostiach s revolúciami za evolúciu. Už ste získali teda nielen inšpiráciu, ale aj chuť od Romana Federa. A keď chcete doplniť trošku aj teórie o kreatívnom myslení, tak si pozrite to PDF, ktoré je pod videom. Majte sa pekne. Dovidenia.